Šivači došli. Pred nami ty neskováš, videl som na schodoch. Mami, musím tam ísť naozaj. No lenže poď, aby si bol pekný, zdravý. Už tu cítim bojazlivou rybku. Erdy. Prečo ma nemôže vyšívať Adam Fedor? Pozdáš k tebe, lebo preskočíme. To nebude páčiť. Ne. Čakaj, ťa pustím. No čo, Silvia, pripravená na môj veľký kolbáč? Tak to ti hytím. To nie... Fuj, šupe sa ti koža na rukách. Aby si mi neutiekla. Tak silno chytne, rybka neutečie. Šiby ryby, masné ryby. Kus koláča. Páči mi, ako stýváš. Arpio, ale nehajaj mi na tom peknom stehienku miesto. Neboj táto, keď skončí s nami, tak nebude vedieť hodiť. Neboj, už vyvrholím. No, super, paráda. Páni, sme hotoví. Tak, pekný vám prajem. Užij si ešte šibačku. Ale počkaj, kamže kam? Ešte do vodička. Nech si zdravý a pekný. Mami, veď dobre, veď už idem. Fuj! No ďalej ideš, orať mám, poďam. Nie! Mami, ja ty jebem tradícia, že to nedá, fakt. No ale kom ideš? Však poď tuto, aspoň nepojeb, keď nie ty sviatky.